Prečo ste sa rozhodli spolupracovať s Gradient Brands a čo vás možno tak prvotne presvedčilo? A my sme sa rozhodli s vami spolupracovať za to, že sme hľadali nové cesty, ako sa dostať k potenciálnym klientom a k lídom a vlastne oslovila ma zameranie vašej firmy a taký iný pohľad na to, kde by tí naši potenciálni klienti mohli byť a ako ich osloviť. A ako začala naša spolupráca? Naša spolupráca začala vlastne správou na LinkedIne, kde ste ma oslovili s tým, že ste takáto firma a ponúkate tieto a tieto služby. Ma to zasielo zrovna v čase, myslím, že to bol nejako november, kedy sme začali chystať vlastne plány na ďalší rok a vzhľadom na to, že sme mali nejaký plán, že by sme chceli o nejaké percentá navýšiť tie lídy a zrovna ste ma oslovili období, kedy sme uvažovali o nových formách spolupráce, o nových cestách a vlastne bolo to presne to, čo sme v tej chvíli potrebovali. Čiže ani sme nevedeli, že vás potrebujeme, ale ako ste ma oslovili, tak to bolo hneď také prvé, že toto vyzerá zaujímavé, toto sme si hneď prešli s nadriadenými, že toto by mohla byť cesta. Zvykli ste u vás vo firme používať LinkedIn na nejaký networking alebo taktiež na nadväzovanie kontaktov za účelom predstavenia vašich produktov? Zvykli ste to robiť aj pred našou spoluprácou a do akej miery? My sme vlastne dovtedy LinkedIn aktívnejšie nevyužívali. Mali sme tam spustené nejaké brandové kampane, mali sme tam nejaké kampane na nejaké naše konkrétne moduly našich produktov, ale nikdy sme vlastne tam nevedli nejaký aktívny networking a nespájali sa s ľuďmi. Čo sa zmenilo je, že ten LinkedIn sme začali využívať aktívnejšie. Vlastne najmä naši kolegovia zo salesu prišli aj na spôsob, že ako sa môže dostať tým potenciálnym klientom a tom ste nám vlastne veľmi pomohli, že ukázať, že ako by sa ten LinkedIn dal vlastne naplno využiť aj v našom sektore, ktorý je možno niečím špecifický práve. Keď sme teda začali spoluprácu, skúste im možno popísať, povedzme aj vaše pocity, ale zároveň aj tie výsledky, ako sa vyvíjali, čo ste si o tej našej službe mysleli a zároveň ako v priebehu času, my sme teda mali tú 3-mesačnú spoluprácu, tak kedy ste si povedali, že možno tá naša služba je skutočne prínosná? Áno, vlastne čo sa týkalo našich úvodných očakávaní od spolupráce, my sme ich mali nejako spoločne nastavené. Túto časť komunikácie s vami vlastne si veľmi cením. Aj doteraz, že všetky podmienky a všetko by mohla vlastne kampaň vyzerať, ako bude celá spolupráca prebiehať, sme si povedali v niekoľkých našich spoločných hovoroch hneď na úvod. Tým ste aj vy nastavili naše očakávania, aj my sme vlastne zreálnili tie naše a išli sme do toho s nejakými aj číslami, čo sme si povedali, že ako by mohla spolupráca dopadnúť. Bolo presne tak, ako ste povedali, vy ste nám dodali veci presne, ako sme sa dohodli, v kvalite, ako sme sa dohodli a v množstve, ako sme sa dohodli, dokonca niečo navyše. Teda naše očakávania boli nastavené spoločne s vami, ale čo nás tešilo je, že už po prvom mesiaci bolo vidieť, že tá spolupráca má zmysel. Bolo tam, okrem samozrejme tých dopytov, čo ste nám vedeli dodať a tých leadov s tými kontaktmi v takých formáte, ako sme potrebovali, ako sme sa dohodli, som si začala všímať potom aj z marketingového pohľadu aj také iné veci, to znamená napríklad náraz followerov na LinkedIne, lepšie zásahy našich vlastných príspevkov, náraz organické návštevnosti webu, čo ide vlastne pri takýchto kampaniach ruka v ruke. Čiže vlastne tento side effect bol tiež veľmi prínosný a to je niečo, čo sme tie očakávania na úvod ani až také nemali, že by to tak mohlo byť. Dobre, a čo sa teda týka nejakých konkrétnejších výsledkov v rámci teda toho predajného lievika, ako my to nazývame, to znamená vždy vlastne v rámci toho predaja je určitý počet oslovení potenciálnych klientov, určitý počet stretnutí a následne konverzia na klienta. Viete mi možno priblížiť trošku bližšie tieto údaje, ako vyzeral tento konverzný lievik pri spolupráci s nami? Áno, tak čo sa týka tých dodaných kontaktov, tak vlastne vyše 50% bolo pre nás vysoko relevantných, čo znamená, že to sú kontakty, s ktorými sme nadviazali komunikáciu a tá komunikácia niekam vedie, to znamená, že to potenciálni klienti, s ktorými sa už napríklad riešia možné obchody, alebo sú to spoločnosti, firmy, ktoré ani len neuvažovali o tom, že by vlastne naše produkty, dochádzku, prístupový systém potrebovali, ale prišli na to, že by to mohla byť pre nich zaujímavá cesta alebo niečo, čo by sa im hodilo. U nás je tá konverzná cesta dosť dlhá, čiže vlastne pre nás to znamená komunikácia kľudne na niekoľko týždňov ešte alebo mesiacov. Ale zároveň sú to ľudia a kontakty, ku ktorým sme sa bez vás nedostali, pretože sme tieto predajné smery ani len nevyužívali, ani sme o nich neuvažovali. Čiže čo sa nás týka
Dodali ste nám veľmi zaujímavé dáta, veľmi zaujímavé kontakty, vďaka ktorým sme sa dostali k ľuďom, ktorí ani oni nevedeli, že potrebujú nás, a my sme nevedeli, ako by sme ich oslovili a dali im vedieť, že nás potrebujú. Čo sa týka vlastne výsledkov a kvality tých výsledkov, v tomto smere sme spokojní, že to splnilo naše očakávania, presne tak, ako sme si ich nastavili. Prečo ste si možno vybrali nás a nie možno konkurenčné firmy, ktoré sa venujú sprostredkovaniu toho predaja alebo teda sales outsourcingu? Možno išlo o kombináciu toho, že ste ma vlastne vyoslovili v správnom čase spolu vlastne s vašou prezentáciou, ktorá ma celkom presvedčila. Plus som na vás vlastne mala referenciu aj od známej, ktorá predtým robila v inej firme, ktorá s vami už spolupracovala. Čiže vlastne tieto 3 body sa spojili do jedného. Ale zároveň vaša ponuka a ten produkt a spôsob spolupráce nás oslovil o dosť výraznejšie tým, že vlastne bola veľmi jasná a férová vlastne už od začiatku. Ani vaša prezentácia obchodná nebola, že by ste nás presvedčali, že nám nasľubujete hory doly, ale že všetko bolo veľmi také reálnej hladine. Aj vy ste sa snažili aj nás vlastne nastaviť na naše očakávania a spojiť to s tými našimi vočivám, čo sme mali, takže vlastne to bolo celkom taký veľký rozhodujúci artikel. Čo sa týka komunikácie s nami, respektíve s našim account manažérom, máte k tomuto nejaký feedback? Samozrejme, veľmi si vážim komunikáciu z vašej strany, že celé tie 3 mesiace, pokiaľ naša kampaň trvala, plus ten úvod, kedy sme vlastne kampaň setupovali, ste nám boli plne k dispozícii, mali sme niekoľko spoločných hovorov. Vytvorila sa spoločná WhatsApp komunikácia, kde sa vlastne veci riešili úplne v poriadku a ad hoc, tak ako bolo treba, či už z vašej alebo z našej strany. Mali sme vlastne nazdielanú tabuľku výsledkov, kde bolo všetko jasne popísané, kde sme si tiež vedeli povedať, ako s danými, od vás dodanými dátami pracujeme a čo vlastne môžeme spracovávať. Potom, čo sa týka tejto komunikácie a spolupráce, mávali sme aj pravidelné reportingy, v podstate každý týždeň, kde sme sa stretli na 10 minút a prešli si, ako kampaň funguje, ako performuje, či je spokojnosť s dodanými lídmi, či treba niečo zmeniť. A tu by som sa vlastne dostala, že keď tej kampani bolo niečo treba zmeniť, najmä z úvodu, keď sme nastavili vlastne tento love voice a vôbec tú komunikáciu, tak to nebol problém. Bolo to vlastne niečo, čo sme vedeli sa na tom dohodnúť spoločne za pár WhatsApp správ, e-mailov a jeden call a vlastne hneď na druhý deň sme mohli bežať s upravenou komunikáciou, ktorá už do týždňa začala prinášať výsledky. Mnoho ľudí ešte v dnešnej dobe stále sa bojí oslovania na LinkedIne. Dokonca tvrdia, že ide o nejaký spam, pokiaľ napíšeme našu ponuku viac než jednej osobe. Myslíte si, že ide skutočne o nejakú vec, ktorú by ľudia nemali robiť? Alebo je ten LinkedIn fajn? Z môjho pohľadu LinkedIn je odborná a pracovná sieť, kde takýto druh kampane patrí. Konec koncov aj my sme sa k vám dostali presne týmto spôsobom, že vy ste nás na LinkedIne oslovili a začali sme o tom rozmýšľať. Myslím si, že ak sa to tým správami nepreháňa ako na jednu osobu, že sa nejak pripošle príliš veľa správ, alebo by to bolo príliš nátlaková komunikácia, ale je to nastavené tak, ako sme to mali my spolu, že je to zaujímavý ďalší predajný a marketingový smer, ktorým sa dá uberať a to by som povedala, že keď sa veci nepreháňajú, tak vždy majú význam a vždy je to zaujímavé. Ja by som ešte k tomu doplnil, že my v Gradient Brand sa snažíme skutočne cieliť na tú správnu cieľovú skupinu, pretože podľa nás, ak je ponuka poslaná hoci aj väčšej skupine ľudí naraz, pokiaľ ide o cieľové osoby, ktoré skutočne môže táto ponuka zaujať, tak na tom nevidíme nič zlé a práve naopak vidíme na tom možnosť prepájať ten trh, povedzme aj tento slovenský a český a okolité trhy, ktoré sú menšie, a preto je podľa mňa veľmi dôležité, aby tie firmy medzi sebou robili networking, aby sa nebáli toho, aby jedna firma oslovila druhú a tak ďalej. Aby vlastne tento náš trh sa posilnil. Aby tie firmy obchodovali medzi sebou. A to je taký môj názor.